Od 1. júla tohto roka bol na Slovensku zavedený nový režim samozdanenia pri dovoze tovaru z krajín mimo Európskej únie. Táto zmena má firmám uľahčiť proces platenia DPH a zlepšiť ich cash flow. Najskôr si teda vysvetlíme, čo znamená samotný pojem samozdanenie. Ide o proces, pri ktorom dostanete faktúru bez DPH a vyčíslite daň z fakturovanej sumy v príslušnej sadzbe. Následne ju odvediete v priznaní k DPH, ale zároveň si uplatníte odpočet tejto dane. Po novom bude samozdanenie pri dovoze tovaru z krajín mimo Európskej únie fungovať tak, že daň nebudete platiť colnému úradu, ako tomu bolo doteraz, ale vypočítanú daň uvediete priamo do svojho daňového priznania za zdaňovacie obdobie, v ktorom vznikla daňová povinnosť. Okrem toho, ak spĺňate podmienky na odpočet, si môžete v tom istom zdaňovacom období uplatniť nárok na odpočítanie dane. Samozdanenie však môžete uplatňovať len ak ste platiteľom DPH, ktorý je usadený na Slovensku a máte pridelené identifikačné číslo DPH a zároveň máte status schváleného hospodárskeho subjektu. Proces samozdanenia pri dovoze tovaru si vysvetlíme na jednoduchom príklade. Od norského dodávateľa ste v súvislosti s podnikaním nakúpili tovar a colný úrad ho uvoľnil do voľného obehu na Slovensku 1. júla. 1. júlom vám teda vzniká daňová povinnosť, čiže vypočítate si daň a uvediete v daňovom priznaní k DPH, ktoré budete podávať v auguste. A v tom istom mesiaci si môžete túto daň aj odpočítať. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé informácie zo sveta daní.